že ašrám je povedzme aj svojím čajom, liečivým čajom, čajom spiaceho mnícha. Tento čaj veľmi rada pripravujem. Príprava je asi nasledovná. Do krčiašku si dáme jednu čajovú lyžičku z tohto čaju, tejto zmesi. Zalejeme horúcou vodou. Necháme luhovať 5 minút. Potom ho môžeme dochutiť medom, citrónovou šťavou, každému podľa chuti. Tento čaj tu na každému chutí. Všetci vravia, že Aťa robí najlepší čaj. A keď náhodou zabudnem niekomu spraviť čaj, tak sa už svojho čaju dožaduje. Máme tu veľa krčiaškov, je tu vidno veľa súprav. Sú to súpravy, ktoré sa používajú viacej, ktoré menej. Momentálne táto ružová súprava, tá je taká moja najobľúbenejšia, takže tu teraz používam tak na slávnostné chvíle. Tieto súpravy sú všetky tu veľmi pekné. Toto bola súprava moja najobľúbenejšia, pokiaľ nebola ružová, takže túto som používala. Musím sa priznať, že súpravy mením aj kvôli tomu, aby som ich občas lepšie poumývala. Tuno sú také sviatočnejšie. Táto zlátená, tu mám veľmi rada. A potom toto sú také z kryštálu. Táto ruská, no tá je uchvatná, bodkovaná. Tá je krásna. Potom sú tu také krčiačky, ktoré sú na také bežné používanie pre jedného. Táto zlátená, táto súprava je tiež veľmi pekná. Ale tiež ju používame tak viac menej slávnostne, že nepoužíva sa každý deň. Takže čaj už by sme možno mali aj vyluhovaný, môžeme ho teda dochutiť tým medom a môžeme si potom troška z neho naliať. Tak, za lyžičku medu, každému podľa chuti. Nie každý ľúbi sladké, ja skôr teda aj bez toho medu, ale s tým medom je liečivejší. Keď sa dáme 2 stopy, potom môžeme v čajku pokračovať. Takže celá táto miestnosť je ladená tak čajíkovo so všetkými tými krčiaškami a so všetkými tými šáločkami. Je to miestnosť veľmi pekná, každý sa tu rád pokochá, aj mne sa to tu veľmi páči. Takže všetkých, ktorí by mali záujem a ktorým náš čaj chutil a chodili k nám, môžem týmto pozvať na tento náš čaj. A ktorí tu ešte neboli, nech prídu a skúsia náš čaj.